Keďže som sa rozhodol, že si budem natáčať vlogy, možno, že sa budú volať France vlog, neviem, ešte som sa definitívne nerozhodol. Prvý máme za sebou lyžiarsky. Veľa ľudí sa pýta, že ako šoferujem. Ako postihnutý chlapec s rukami, ktoré si často myslíte, že ja neviem ani písať, ani sa sprchovať, ani ísť na záchod, nič, tak viem aj šoferovať. Musím si upraviť ešte účes. Takže takto držím volant. Niekedy takto, takto, takto. Niekedy takto, jednou rukou teraz dám smerovku. Druhú smerovku. Ináč toto auto je malé Ačko. Kúpil som si ho, lebo je autonómne v istých veciach viac ako iné auta. Môžem ho hlasom ovládať, čiže môžem držať niečo v ruke, keď som smedný, dať si kreker a zároveň si dať, ja neviem, nastaviť klímu, otvoriť si hornú roletu okna, pozrieť si spotrebu, navigáciu, zavolať. Tak, som mal celkom pekné ráno. Zavolali ma do slovenského rozhlasu Euroturis, že chce robiť nejaký motivačný rozhovor so mnou, takže ideme do Bratislavy. Na vlastné nohy. Je to relácia hlavne zameraná na mladých ľudí, ale snažíme sa robiť takou formou, aby vlastne každý človek tam niečo našiel. Hej. A tento, vlastne asi posledný diel v tomto roku, bude aj o našich príbehoch zdravotne znevýhodnených. Aha, jasné. A ako sa má oco? Oco? No. Oco sa má... No, myslím, že fajn. No teraz... Toto je ináč syn Štefana Skruceného, ak by ste nevedeli všetci. Pozdravím. Tak má teraz čas sa venovať vlastne... Malé majú, že? Áno, majú. Dievčatko či chlapec? Dievčatko. Á, Tak. no ty kokso, takže sa teraz obracia, hej? Operku robí. Operku robí, hej? Nové povolanie asi, ale... To ja sa vždy bojím, že čo, ako ja prebalím to moje dieťa, ale zatiaľ som zvládol skoro všetko, takže... Hej, no ako... Pri najhoršom mu dám príľbu, nie? Keď to budem robiť. Tak ďalej. Maťko, pozdravujem ťa. Ahoj. Čaute. Ahoj. Dokončíme rozhovor a hneď sa ti venujem. Raz boli tak, že sme mali súťaž, boli súťažiť so školou našou, že akože vyskúšať si tie športy zdravotne znevýhodnených. A ja som tam súťažil tiež, akurát, že my sme boli proti nevidiacim, sme hrali takú hádzanú alebo niečo také a nám dali tiež také okuliare takže toto bol taký kontakt jediný. Málo mladí ľudí vie, no fakt, že čo sa deje. To mi na vodičaku mi dávali také okuliare. Museli sme chodiť cez kuželky, vieš? Hej. Dávať, to si predstaviť. No. Čiže takto. Super, Maťko. No a aj si sa nejak podohadoval, že by si ešte nejako mediálne, že prídeš do nejakej relácie alebo tak? Zatiaľ nie, ani veľmi. Nejak nebol tam ani. A to už v septembri sme natáčali, či kedy tam? Áno, a teraz to iba vysielajú. No. No ale však super to bolo, vieš. Chcel by som ešte do nejakej, však že ja sa strčím všade. A
A toto je brutál, toto je tá kamera, čo som si pozeral minulé na Facebooku. Hej. Išiel si nejakou dedinou, mal si nejakú farebnú Áno, tým s kamoškou, a no. celé som to točil, takto som sa vedel otočiť, že pozrie. Som si kúpil teraz také, kamera, aj také dymovnice som si kúpil. Som ani nevedel, kde sa tam vlastne pozerať, že... To je vlastne jedlo, lebo to si odpíš potom, jak chceš. To znamená, že... Máš taký displejík, ale môžeš to potom upraviť, ak chceš. A kúpil som si také dymovnice, to zapáliš na 40 sekúnd. Počkaj, a my vlastne, keby sme si sadli, treba niekde do štúdia. Dovidenia. Už nevysielajú. Dobrý deň, nerušíme, nevysielate akurát. Dobrý, Nie. ako sa máte? My sa máme dobre, vy sa pochválte. To je aká veľká káva? Nie, to je prázdne, ale niečo tam určite bude. Ale bude to čaj podľa mňa. Pozdravujem, majte sa krásne a šťastné a veselé sviatky, ktoré sa nám blížia. Ďakujeme. Ďakujem, pán Skurcaný, aj vám teda. Dovidenia.